autobus. Vítam vás u nového videjka a máme tu zase Hypershot. Toto je taká hra, ktorú by som fakt, že chcel natáčať, takže ideme na to. A keby ste sa chceli akože pýtať, tak z minulého videjka a tohto videjka zdroj pesniček je NCS. Tak sa volá a nejsú copyright. No. A poďme. Snažím sa do toho akože čo najviac. Toto není moc moja mapka. Oh yeah. Ten reverse si nechám len, keby ma niekto naštval. A v tomto videjku akože nebudem moc hovoriť. Budem len akože hrať do po... Nebudem moc hovoriť. I guess. Akože trošku poviem niečo, ale moc na. Tak inokedy. A môžete mi napísať do komentárov, či máte radi Hypershot, alebo mi môžete napísať nejakú hru, čo máte radi na Robloxe. Alebo kľudne môže byť aj akože aj inakšia hra. No. A keď to, dajme tomu FNAFko, na Robloxe tam napíše Roblox FNAF. Nech to rozpoznám. Asi to je logické, len preto to vám to poviem. Ano toto nečelo. YOLO! Mohol som mať nedelku, ale je fajn. Ja si asi zmením loadout. Toto by som dal akože takú akože toto by som vyskúšal. To nevyzerá zase zle. No, vyskúšam toto. Takúto by som nejakú chcel vyskúšať. A ideme. OK. Oh je, tak toto vyzerá dosť dobre.
Oh shit. Nice. Oh, sure. Mohol som spraviť taký pekný trickshot. Akože s tým grapplerom, čo ja mám, sa dajú robiť fakt, že dobré trickshoty. Ale ja som docela tupý, takže neviem moc. Možno pri to robiť som ešte... nič, každopádne, no. Mohli by ste, ak sa vám to videjko fakt, že páči, tak dajte like. Je to zadarmo. Ale čo je ešte zadarmo? Zadarmo je aj odber. Áno, odber je zadarmo. To fakt som taký debilný. Oh my god, where are you? I'm gonna get you. Oh shit. Yes. Oh yeah. Miss me? Prepačte. Trošku mi to nefunguje. Veľmi to stojí, myslím. Oh my god. Počkajte. Ok, už som naspäť. Trošku som to nastavil. Aj keď to ešte nejde. Ok, guess. Tak toto bude? No. Ideme na to. Aj keď sa mi to moc. Je to tu. Hej, čo tam je? Ja musím sa... Nehoď, že som si zbytočne kúpil túto kanu. Musím za ňu hrať už, keď som si ju kúpil. Vy tu chránte túto vlajku, ja idem im zobrať. OK. Nice. To pekla. Shit. To je ťažké, že nemôžete používať abilitky a nič. Musíte len behať. Teda ísť. No ale zase chápem. Aby to nebolo také hard. Grappling. Prečo mi nefunguje grappling? Oh my god. What happened? My grandma died by falling up the stairs. Up or down? Up. Get it? Huh? What? Come over. What the fuck? Oh shit. Nemám ísť na do môjho tryhardu. Som na neví. A ja ani nemám plán tryhardu. OK. Killím ho chlape. A nič. Tak ja ho killnem. Mojim vlastným nožom. Hello. Come on. Get over. Get over. Tak ten má pohyby, ale... Ten má pohyby, ale už bude mŕtvý. Get over, opovaž.
poď sem, skoč na toto, bum. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yeah, yeah. Get over here. Oh yeah, easy kiloš. Zadarmenko. Počkej. Oh. Môj aim s touto zbranou je literally hovno. Literally stolica. Oh my, yeah. Ja skúsim strelku. No takto nič. Takto nič môj M. Gečko. Kamo, ja neviem nájsť Geč. No, kým som hľadal Gečko, tak už je Gečko. Oh my. Teda. Ideme na nožík. Nožík spraví všetku prácu. Špinovú hlavec. Free spinos. I guess this can be good. Post, niečo robé. Oh yeah. Legendary chestka. Je tak golden, no. To je no legendary golden. Tak ja si musím dať lepšiu zbraň, lebo táto je úplne mal by som vyskúšať to matko. Vyskúšam ho. Počkej, koľko má? Sorry. 33 kg. Ako z nožíka. To 134 kg mám s nožikom. Takže ja zabijam s nožikom. No ukáže, ako vyzerá tá aha! Gun game, ok, tak to je zabava. Toto je taká jediná asi, kde použijem zbranie. Kamo, neviem, či toto sú boty, kamo. Keď by som to boli dobrí hráči. Teraz ešte lagy mi tam prídu. Už. Ja sa si nebavím, som lenivý. Nechcem čakať. No a moje mi je zase v rci. Ale reálne v rci. Oh my god, sorry. Počkajte. Ok, už som naspäť. Zas tu. Aj túto pišťalku máme. No lenže s touto pišťalkou môj aim je na niečo. Granátku. Takže je na blízko gana, ok. Táto gana je náhodou dobrá. Hello. Jak mám mohol zreber? On mi dal headshot, ne? To som mal? Musel.
Oh my brainless. Konečne, bum. Ďalší kill. Oh shit. Táto tak tu prichádza tá demonská časť. Kámo, nemôžeš ma nehať, aby som ťa mohol killnúť, akože? Lebo môj aim je úplne na nič toto. To nič? Chceš nožík? Tu máš nožík. Oh yeah. Akože môžete mi napísať, akože, že keď počúvate hudbu, či sa vám lepšie hrá a či ste silnejší, lebo niekedy je to tak u mňa. Normálne ja tak rýchlo dávam killy, že tá hra mi nestíha dáva nové guny. Super. Ok, ideme na brain. Ja som na 3. mieste so 17 kilami. No. Tak, ok. Tá oranžová 17, to oranžové číslo som ja proste. Hore. Bum, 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 bum. Oh my god. Oh je, konečne. Brzza. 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 She's so sweet, blah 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 blah. Blah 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 blah. Blessed brain. Dajte blessed brain. Plus. Ne Void, ja nemám rád Void, ja nechci Void, ja nechci. Vyskúšame aspoň tomátka ducha. Oh je, tomátka. No tak vidím, čo vidím, tomátka sú asi na nič. Kamo, ukáž, koľko dávajú damage. Ok, na 2 hity tomátka. Nechcem čo, ale vedieť, čo je doma. Tomátko. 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 Zožer tomato. Zožer. Zožer tú parazitku. Potato. A keby ste chceli vedieť, čože si vy nechcete, ale poviem vám to, že keby ste chceli vedieť, tak ja natáčam preto, lebo ma baví natáčané. Proste chcem vám natáčať pre zábavu. Preto ja natáčam videjka. Aj som vás dúfam, že zabavil, ale asi ne.
Skúsim iba tomátka a quick meal používať. Iba tieto dve veci. No super, došlo mi amo na tomátka, ne, nie. Teraz ideme úplne bad aim hrať. Lebo, prečo ne? Prečo? Why not? Why not? Oh. Oh yeah. Oh yeah. I don't wanna think about you. I'm done with you. I'm done with you. I'm done with you. Čo mi pane nič. Crossbow. Tak to si dom. Náhodou to je dosť pekné. No, počkaj. Tak vlastne ne. No ne. Jeme tomátko time. Tomáš tomato? Nechceš? Nechceš? Pekne zožereš to na mato. Hodím ti úplne presne do hlavy. Zožeš ho. Aj ty pekne zožer tam, ty tam. Zožer to tomátko. Tak, pekne si to zožel. Ešte tu je. Máme tu citrúca, čo nechce. Vieš, čo s nimi robíme? Dáme mu nožík. This is a 1 second song. Oh yeah. Oh shit. Týpek zapol rage mode. A potom sa úplne z toho. Lebo zistil, že sedmička zažala osmičku. Že sedmička zažala 9 minút, tak ne? Ne, ja neviem. One, two, buckle my shoe. 3, 4. Open the door. Open the door. Open. Oh yeah. Bossa boy, bossa boy. Bossa boy. Bossa boy. Oh my god. What happened? Your grandson is a garbage. Oh my god, ona mi vystihla Tronarero. Napíšte, keď nemáte rady Brainera. Proste veľmi moc vám ďakujem za to, keď dáte odber a like. A my budeme vďační. A I guess so budem ticho.
Są teci. Wobec. Poczekaj, co? Tak, to super. Sorry, już byłem cicho. Keď proste nejde hudba, tak trošku budem hovoriť.